dobrý večer pri športovom spravodajstve, vážení televízni diváci. Ako iste veľmi dobre viete, v minulom vydaní našich športových aktualít sme hovorili o vyjadreniach trénera druholigového A mužstva futbalistov Jozefa Kukulského, ktorý pomerne ostro kritizoval najmä finančnú situáciu v klube. Vtedy sme vám sľúbili, že sa k týmto jeho slovám vrátime a dnes vám ponúkame stanovisko prezidenta futbalového Partizána Petra Petruša ako oficiálnu reakciu na skutočnosti, ktoré vo svojom emotívnom vystúpení Jozef Kukulský pred týždňom prezentoval. Tak tréner Jozef Kukulský je trénerom A mužstva a vyjadrenie po zápase posledné, ktoré bolo dosť emotívne a myslím si, že nebolo až tak na mieste, pretože tlačová konferencia je o tom, o priebehu zápasu a nie o tom, aký je stav klubu. Toto je záležitosť výboru a klubu ako takého a tieto veci, otázky tohto klubu rieši naozaj výbor Partizána Bardejov. Situácia je taká, že futbalový klub Partizan Bardejov má určité podĺžnosti voči hráčom, je tu určitý časový sklz, ale k dnešnému dňu máme za túto sezónu vyplatené všetky záväzky týkajúce sa výplat a riešime takisto aj prémie, ktoré by sme chceli v najbližšom období takisto doriešiť. Tréner Kukulský je naozaj tréner, ktorý prežíva emotívne život klubu, čo je na jeho chválu, pretože je to typ trenera víťazného, je to taký srdciar náš a preto aj snad som tieto veci bral z tohto hľadiska, pretože mužstvo, ktoré v tejto sezóne nastúpilo, je výrazne omladené a on dokázal s týmto mužstvom zahrať úžasné zápasy s celkami, ktoré takisto sú na vrchole tabulky našej ligy. A toto omladené mužstvo naozaj podáva pod jeho vedením dobré výkony. Preto možno to emotívne vyjadrenie, ktoré bolo. A ku klubu, náš klub naozaj má ambície zostať v tejto lige samozrejme. Byť na popredných miestach, minimálne do tej trojky. Ale hovorím, do toho 6. miesta je náš cieľ, aby sme zotrvali. A v letnej časti, aby sme formovali naozaj to mladé mužstvo do novej sezóny. A keď sme už pri bardejovskom futbale, práce na rekonštrukcii štadióna pokročili. My sme dnes zisťovali, ako pokračujú a čo všetko chce investor v tomto roku ešte stihnúť. V tomto roku bude zrealizovaná výstavba tribún, to znamená tribúny v tvare L, ktoré sú predmetom programu vlády a Slovenského futbalového zväzu, do ktorého bolo zradené aj mesto Bardejov. Následne prebiehajú, alebo súbežne prebiehajú aj zemné práce na posunie ihriska a na vytvorení novej hracej plochy. Tá bude obnášať jednak spomínaný posun, ale aj inštaláciu zariadení na kropenie trávnika a na vyhrievanie trávnika tak, aby v budúcnosti tento štadión spĺňal parametre FIFA 2, tak aby sa mohli aj medzinárodné zápasy nižších kategórií odohrávať na tomto štadióne. No a samozrejme pripravujeme súbežne ďalšiu etapu, tá by mala spočívať jednak v dostavbe tribún, tak aby celá hracia plocha bola obklopená novými tribúnami a takisto samozrejme ako pripravujeme aj štúdiu, ktorá súvisí s budúcim osvetlením a dobudovaním ďalšej infraštruktúry. Je to zložitý proces, ktorý je nastavený na niekoľko etap a pevne veríme, že Bardejov a Bardejovčania sa dočkajú dôstojného futbalového stánku, ktorý bude prínosom pre bezpečnosť, komfort divákov a takisto aj pre mládežnícke kategórie, že bude motiváciou, aby čoraz viac detí prichádzalo na štadión, aby hrali naozaj v podmienkach, ktoré zodpovedajú 3. tisícročiu. Vieme na dnešný deň aspoň načrtnúť kontúry, kedy by celý projekt mohol byť ukončený? Dostavba tribún, tie, ktoré sú predmetom spomínanej zmluvy, bude do konca novembra zrealizovaná a ukončená. Zemné práce budú pripravené tak, aby sme už na jar mohli vlastne pristúpiť k vysiatiu nového trávnika. Takže prvá etapa by mala byť so všetkým ukončená tak, aby už prvé zápasy novej futbalovej sezóny sa mohli odohrávať na štadióne. Ostatné veci sú zatiaľ predmetom rokovaní. Nedá sa vylúčiť, že ten štadión nebude v inej podobe, že nebude dostávaná možno aj tá ďalšia tribúna, ale to všetko je teraz predčasné konštatovať. Tak primátor mesta, ako aj my so Slovenským futbalovým zväzom veľmi intenzívne komunikujeme a máme taký záujem, aby to bolo čo najkomplexnejšie ukončené práve k tomu začiatku budúcej futbalovej sezóny.
Už nadchádzajúcu sobotu čaká na priaznivcov kickboxu Veľký sviatok. Bližšie o ňom naša nasledujúca reportáž. Tento víkend sa v Barňajove uskutoční sviatok kickboxerov, určite pre milovníkov tých, ktorí sa vyznajú v adrenalinových športoch. To bude patriť jeden večer z vrcholov sezóny. Vladimír Dudinský už pripravil druhý ročník Gala Kickbox meetingu, ktorý sa uskutoční v športovej hale v sobotu večer. Bude tam sa boxovať v disciplínach K1, box, klasický box, MMA, jeden z najtvrdších športov. Budú tam boxovať borci zo štyroch štátov, Slovensko, Maďarsko, Poľsko a Ukrajina. Predstavia sa vám Bardejovčania, piati Bardejovčania, Martinka Cingelová, ktorá je 10-násobná majsterka Slovenska, sa prvýkrát predstaví v ringu profi, to znamená, že bez chraničov, proti superke z Michaloviec, 25-ročnej. Potom tam bude boxovať Dano Semanko, ktorý dlho boxuje u nás, ale zatiaľ úspechy bohujaké v kickboxe nemal, ale bol teraz na majstrovstvách sveta MMA. Potom sa tam predstaví Richard Kotúček, dvojnásobný majster Slovenska v kickboxe, ktorý bude boxovať vo váhe nad 91 kg profi bez chraničov proti Poliakovi. Ďalej zo Slovenska tam bude ešte Tomáš Kocingel, ktorý vystúpi v disciplíne Kick Light do 50 kg. A posledný taký Bardejovčan bude Matu Sobe, ktorý bude boxovať o opasok, medzinárodný opasok proti... No medzinárodný opasok bude to opasok Slovenskej asociácie kickboxu proti Košičanovi. Minulý rok sme boli svedkami vydareného nielen večera, ale celého dňa, čiže kickboxeri súťažili cez deň a večer bol gala večer. Ako to bude vyzerať túto sobotu? Tuto sobotu bude len tá gala so 14 zápasmi. Fotenie bude fotenie pre sponzorov a nejaké váženie, lebo borci proste musia mať rovnakú váhu, bude zhruba o 15:30. Začiatok súťaže začne presne o 18:00. Spomenul som iba zatiaľ našich borcov, ale budú tam boxovať aj chlapi z Ukrajiny. Bude tam, príde tu majsterka sveta v MMA, ale ktorá bude boxovať v K1. Potom tu príde majster sveta z Maďarska, majster sveta asociácii VAKO, ktorá je jedna z najťažších asociácií vo svete. A ešte budú dvaja borci boxovať o opasok. Taktiež bude aj hudobné vystúpenie skupiny Liquid Error. A super skupina tam bude Duo Farsa, plus vystúpi ešte David Savočka, cez prestávku ukáže show v kulturistike. Začne to niekedy o 6:00, skončí to približne o 9:00, bude tombola, vstupné bude len 1 euro, deti do 15 rokov, nad 15 rokov budú platiť 3 eurá a myslím, že dosť to bude na profesionálnej úrovni, lebo tu bude, celá športová hala bude perfektne ozvučená, osvetlená, takisto keď budú boxovať o tie opasky, bude svetelná show, čiže fakt by som chcel pozvať všetkých Bardejovčanov, lebo myslím, že prídu oveľa, keď neprídu pozbudiť nás, lebo pred rokom tu bolo 1900 divákov. Tak uvidíme, koľko príde toho roku a tí, čo si kúpia ten lístok, majú v hodnote toho lístka, bude aj tombola, budú tam značkové koleskové korčule. Priťažlivá akcia, priťažlivé športové podujatie. V akom štádiu je príprava? Mám zaručenú účasť. Predtým bolo prvý článok, keď bol, tak bolo sľúbených 15 zápasov, teraz je len 14. Máme problém ešte s Ukrajincami, lebo zatiaľ im nedali víza. Všetci zápasníci, ktorí budú na fight karte, mali by prísť vystúpiť a pomaličky na stránke Gala Kickbox na Facebooku budem hádzať zápasy a všetci tí, čo chcem, by prišli, by mali prísť. Tá gala je Gala Kickbox 2 a všetko budem robiť preto, aby tá gala bola každý rok v Bardejove, lebo je to pekný šport. Dnes sa budeme venovať aj dorasteneckému športu, konkrétne našim futbalistom a hokejistom. Futbalové nádeje Partizana Bardejov dohrali polovicu súťaže našej prvej ligy dorastencov. V poslednom dvojzápase mladší dorastenci prehrali s Tatranom Prešov. Hostia hrajú v tradičných zeleno-bielých dresoch. Ako prvý sa pokúsili bodovať 17-ročný pod taktovkou trénera Kurteho, no prehrali 0-3. Po jesenej časti budú s dvomi výhrami a 8 prehrami nad predposlednom 13. mieste a nelichotivým skóre 13-32. 16-roční taktiež nedali gól a prehrali 0-2.
Zverenci trénera Desiatnika sú v tabuľke na 12. mieste s 3 výhrami a 10 prehrami a zo skóre 14 dali, 34 dostali. Doplníme aj výsledok 19-ročných starších dorastencov, ktorí už skôr v Prešove remizovali 1-1. No aj im patrí záver tabuľky a 13. miesto s 2 výhrami. Hokejoví dorastenci Bemako HC 46 Bardejov v bielých dresoch v prvej líge zohrali na domácom ľade 2 stretnutia. So susedom z dolnej časti tabuľky Dolným Kubinom sa im nepodarilo naplno bodovať. V prvom zápase v sobotu po nevydarenom úvode otočili skóre na rozdiel 2 gólov na 4-2, no nestačilo to. V tretej tretine hostia zrovnali skóre na 5-5 a keďže rozhodnutie neprišlo ani v predĺžení, úspešnejší boli Oravci v samostatných nájazdoch. Aj v druhom zápase v nedeľu sa dorastencom Bardejova nepodarilo bodovať. Prehrali s Dolným Kubinom 2-4. Nebude chýbať ani ženský futbal. Dievčatá svojim fanúšikom bez pochyby urobili radosť. Ženy uhrali s Nitrou priateľnú remízu, juniorky súperky doslova deklasovali. Na mestskom štadióne sa predstavili dve družstva krajšej časti futbalu. V prvej lige žien Partizan Bardejov v tmavých dresoch pod vedením trénera Mateja remizoval s Nitrou 1-1. Oba góly sa zrodili v prvom polčase. Domáce išli do vedenia po presnom zakončení z kopačky Šurnovskej, no v závere polčasu hostky nečakane vyrovnali. Aj keď prevaha domácich dievčat bola zjavná, v druhej časti hry už nedokázali poslať loptu do siete a pri nerozhodnom výsledku si družstva pripísali po jednom bode. V čele tabuľky po 10. kole sú Nové Zámky, Bratislava je druhá, Partizánu patrí výborné tretie miesto s dvojbodovou stratou. Čo sa nepodarilo ženám, to dokázali juniorky v červených dresoch. V prvoligovom zápase vyhrali nad Nitrou 5-0, po 2 góly dali Sokolova s Valiušovou a jeden pridala Tejova. Je to už 7. výhra a impozantné skóre 35-8 ich pasuje do úzkej špičky národnej súťaže spolu so Slovanom Bratislava. Oba týmy majú rovnaký počet bodov. A poďme na chvíľočku k žiackej házanej i basketbalu bardejovských kadetiek. Pod strechou športovej haly sme sa boli pozrieť na stretnutie majstrovstiev kraja v hádzanej mladších žiačok. Handbal klub zohral 2 stretnutia. S A družstvom Prešova naše dievčatá prehrali 6-23 a s B družstvom Prešova vyhrali 12-2. Bolo to 7. kolo regionálnej súťaže. Bardejovčanky doteraz 3-krát vyhrali a raz remizovali. Zaujalo nás aj tréningové vystúpenie prípravky oboch klubov v mini hádzanej. Ako vidieť, ihrisko je kratšie, bránky sú menšie, no a keďže lopta je guľatá, dievčatám nezostáva nič iné, len sa na tréningoch poriadne potrapiť, aby ich počúvala. Keď spustili z podstrechy basketbalové koše, príležitosť dostali kadetky basketbalového klubu mladých. V prvej lige v skupine Východ v bielých dresoch prehrali z Good Angels Košice o 34 bodov 48-82. Vydarila sa im akurát prvá štvrtina, keď na ukazovateli bolo priateľných 16-20. No potom prišlo nečakaných len 7 úspešných bodov, v druhej 10 minútovke a inkasovaných až 22. Polčasový výsledok 23-42 i celý priebeh hovoril o kvalite Košičaniek, ktorí mali vydarenejšiu streľbu i presne zakončovali spod koša. Po troch kolách sú naše dievčatá bez víťazstva. Tak ako každý útorok aj dnes je pripravený krátky výsledkový servis a máme pre vás aj športové pozvánky.
Vážení športoví priatelia, dúfam, že sa vám dnešné vydanie športových aktualít páčilo. Aj naďalej veľmi radi privítame vaše postrehy, námety i pozvánky na podujatia na známej e-mailovej adrese bardejovskatv@bardejovskatv.sk. A ja sa už teraz teším na stretnutie pri športe opäť o týždeň. Dovidenia.